Hej, čau lidi, dneska sme tu na zápasy Skalice more. Hej, keby ste videli, tak kúpite sa na moje more. My sme vyvádzali hráču normálne. Tento môj more kamarát, on vyvádzal hráču a ja som vyvádzal brankára more. Kúkajte more, hej. To sú títo debilkové. Ako natočím to. A za chvíľku vyjde Erik Daniel. Ukáž. Pozrite sa, ľudia. More, pokiaľ ti spadne. Pozrite sa. Dojde čerňu. Pozrite sa, aký pás dal. Počkaj. Natáča ten pás. Jaký down ten čerňu. More, hej, viete, aké to bylo halúzne, more? Môže? Keby ste to zažili, tak by ste ani neverili, more. Tady máme Juráška. My sa budeme ešte vyfotiť, jak sa volá? Miroslav Karhan. My sa budeme ešte vyfotiť s Karhanem. S debilkej Karhanem, počkám asi sednúť, jas. Páťo, ty ma to... A kde je ten dobrý? Čekaj.